povedať, že na druhom mieste nám skončili s rovnakým počtom bodov až 2 masky. A isto si už viete tipnúť asi ktoré. Nám to tak dostali. A to je rodina Škopkových a deduško Večerníček. Takže výborný. Ešte raz skončili Škopkovci a detko so svojou kaluškou. Krásne svorne tu vykráčali hore. Neviem, chcete niečo povedať na mikrofón, alebo len odmaskujeme. Začnem asi tým deduškom, lebo tam už vidím, že úplne mrie. Detko, aj sa... Môže. Vidím, úžasný úspech. Ale úžasná matka, dobre? Že keby ostatní počúvali, kedy som ich posielal domov, tak ich nevygrám. No dobre, a dievčatá? Ona nemusí, lebo však ona je vlastne Blažená. No, Škopková. Neviem, chcete si niečo povedať, alebo len chceme hlavne poďakovať všetkým. Dík. A keď tu nejaký verinca, tak Blažená ešte stále voľná. No ja som zvedala, koľko tých vencov sa tu nájde teda za tento večer. Lebo Blažená není na zahodenie, predsa. Však sa pozriem a vidím. Takže už je zadaná, deduško Večerníček si ich bere. Takže potlesk týmto dvom matkám, teda dvom trom, keď sa ja by som poprosila. Takže tam teda dám. A keby si sami urobili takúto zvučku, tak toľko tým otravovali celý večer. Takže teraz chlapci máte solo. No a to trúbenie. Fanfári si urobte sami. Takže zase sa trošičku načakáme. No veď máme ešte čas. Ale neviem, či sa zopakuje, preto lebo oni to tam dosť zlobili, si tie kolajnice a vidím to tak. Aha, poradili si. A už idú na to. Niečo im zlyhalo, ale nechápem prečo, lebo však im zvyčajne nezlyháva nič. No isto ste zvedaví, kto sa skrýva pod touto maskou, ale ja im predám mikrofón. Počkáme ešte chvíľočku, lebo teraz si napíčujú svoju zvučku. Videní zatiaľ.
Taxíkach. Chlapci si úplně skvěle vědli celý večer. Úžasně to zahrali, že v podstatě konkurencia byla velká, ale jste to zvládli bravúrne. Nemám slov zkrátka, takže ešte raz im zatlieskame. No dúfam, že ste... Aha, oni ešte pokračujú, takže chvíľočku ešte vyčkám. Dobre, ešte scénu ste si neprevzali, chlapci. No tak neviem, no. Mám čas to dole. Oni nedajú pokoj. Ja som im povedala, že to dobre, že už keď to skončí, že to vyskúša to tam aj. Tam už není. Veď oni to času komistili. Není možné. Čo to majú? Áno, je to práve. V jednom je olej a v druhom je benzín. Scénu zaslúženú, takže gratulácie zo všetkých strán máte. No a môže tam ešte niečo predvedú, ja počkám. No ale kým oni tuto budú okolo idúcich ponúkať tým benzínom a olejom, takže ja vás opäť pozývam do tanca. Prajem príjemnú zábavu.